Počkajte ľudia. Čaute. Zase sa tu uvidíme. No nevidíme, ale počúvame. No proste zase tu robíme video s Markusom. Čau. Čau. No takže. Ideme si zahrať zase Animal Hospital. Čakajte. A keď možno aj nejakú inú hru, nevieme. Dobre, ale zahrajeme si. Dobre, napoj sa na mňa. Dobre. Čakaj, Markus, čakaj. Počkajte ľudia. Sme vonku. Hej. Hej, toto počujete, ten zvuk, toto je grilovanie. Budeme mať von. Takže nič si z toho nerobte, hej. Dobre, no poďme. Máme top shift 113. Dorazili čarovne, tam boli na 13 boli, no na 12 boli sami duchovia. Na každom rohu duch. Poďme. Exit, poď. Nie, vypani. Exit. Poď. Nie. Exit. Juž, ja tu nechcem. No dobre. Ja neviem, kde máme ísť. Tu pôjdeme. A to není za free private server. Idem sa kúknuť, hej, Markus? Alebo tá, dobré. No tá. Ešte dobre, musíme nejak. Poďme sa kúknuť, či není private server. Vaxik, kúkni sa ty. Čom? Ešte nechoď bezo mňa. Nie. Ľudia, počkajte. Musíte počkať kus. Ešte keď si tak Je free! Napoj sa na môj join. Čakaj. Len ja ešte urobím toto, hej. Add people. Ty, jak sa voláš? Markus 301216. Čakaj. Kámo, čakaj. Markus 301216. Add. Môžeš ísť na server. Čakaj, tu musím ísť. Čakaj, ale napoj sa na mňa. Servers. A napoj sa na mňa automaticky. Sa napoj na mňa. Nemusíš ani. Kde si tu, McDonald's? Ja tu nemám žiadny ani admin panel, pretože to je môj server. Joj. Skip doktor dialoge. Môžem dať. Čo je? Ja, že nebude tam doktor vôbec. A chceš to? No, na čo? Neviem. Nedávaj to. O. Dobre, daj štart. Ideme. No, my sme paramediky. No, tak rovnako, ne? Idem prvý, hej? Dobre, ja viem, že si objednaný. Dobre, mne to je jedno, že si objednaný. Vlastne ani fotku nemusím zaspávať. Kus speedrun. No dávaj. Bez speedrun. 1. Room 1. Okok. Ľudia, to bude taký speedrun, hej? To ani nebudeme komentovať. Pravda.
Mám, ešte urob ty svoje a ideme na Shift 2. Shift 2 tam už bude aj anomálie, takže budeme aj kontrolovať trochu. Wow. But I have your Amazon G. Už to robíš? Aké ti treba veci? To stalo, to je to rovnaké. Na jednotku herca, na dvojku vstavo bude aj drops. To je jedno, že to je za sebou. Yes. Doktor nechodí. Už ako sme to tak nastavili. Excellent, yes. Ja som best. Nevadí, obidva sme best. Obidva sme tú robotu. Idem prvý, hej? Pozrám kamery. Dobre, dávaj. Ja viem, že chceš byť pacient. Asi mám mozog, nie? Taká Marta, nezavadzaj. Chodka v pohoj, kamera. Hej? Hej. Počkaj, si dám kávu, hej? Dám si kávu, hej? Ty ju urob, hej? Urob ju, hej? Ja si idem dať kávu, bo mám iba 56 centy. Počky. Nebola Stalker. Ľudia, videli ste to? Videli ste to, nie? Stalker. Si musím dať kávu, bo už mám iba 61 ceny. A keď som si teraz dal. Preto je toto anomália na 100%. Nevieš. Dobrá bola. Áno, žiadny servis. Normálne slovenské miesto. Takže drž hubu. Ďalšia anomália do pekla. Však tu zatvorené. Čo mi seká? Ja mu sa sekol tablet, Markosovi. Nie, zatvorená je dneska. Dneska je zatvorená. Hej. Bandáž, termo, GG. To bude také dlhšie video. Nie. Nie. Zase, no ale je. Nie. Nie. Dobrý. Cinnamon je škorica, no ale dobrý. Ja som sa ráno kúkal, že koľko má to video sledovateľov. A malo toto. A malo to toto. Malo to 0 sledovateľov za deň. Samozrejme, keď to je hodina. Dobre, ahoj Škorica Park. 4. Teraz ide, pre Boha, rozbíja to. Ja som mal stalkera, ľudia, videli ste toho stalkera, videli ste tu vo rohu, tu bol. Ajaj. Koľko má sanity? 50. Už 49. Ja mám 60. Tam ja musím to, lebo teraz som dostal minút 20, lebo... Help. Ja mám 39. Čo? Ja mám 38. Ja mám 39. Kurne, tam bolo to tady monštrum pod postienou. Ja som sa omylom dotkol toho červeného korníka. Zomreč to. Keď zomreme ľudia, preskočíme, my obidvaja preskočíme rovno na ďalšie. Ja nepreskočím. No to ja preskočím už. No to bude prakticky väčšinou to rovnaké. Ja mám ako sirup. Tak tam niečo tak už sme mŕtvi. Domy.
To už posledná? Ty by si preskočil? Ty ešte ne. Ja už mám sezón. Marko si už není. Vlastne ja som. Ja som tiež. Ja si. Jak? Ja som nenatáčal malú. Nenatáčaš. Však si skipol. Čo? Si hovoril. Že skipnem, jak zomrieme. Rovno na tú šiftu, kde sme zomreli. Čo? Iba good. Koľko máš sanity? 37. Ja 36. Takže dávam si kávu. Koľko máš peňazí? 144. A ja. Kávu. Som kúpil toto počítač. Preto sa mi nezdodaješ? Dobrý je aj na kameroch. A to si ja. Čo si zavrel? Markus, ide tu, čo mi chce kávu. Tak zatvor ako vždyť. Can you get me kafe? Chod do kaviarne a potom asi zrob. Aj. Ja mu nedám kávu. Čas si zmývam, keď ešte raz. Dobre, iba raz mu dáme možno. Nie. Čo? Tak sa zmení na anomáliu, ona bude chcieť zabiť. Nevadí, ale budeš. Lebo... Čo ti to povedal majiteľ? Nie. To povedal, že nemá rád, že keď bude omiernutý, tá na 100% sa zmení na anomáliu. Čo by zrobil? Nič? Nie, keď to nemá rád ani. Nie. Zmení sa na ono. To sa mi nedá iba. Teba zabije. Čo? Keď nás zabije na šifte 20, je to tvoja vina už. Ok. Ja si beriem kávu, ja mám menej. Koľko máš? 34. Ja máš 38. Takže ja. Ja mám robiť som anomáliu. Však, ale ty budeš mať kávu. To sa vyber. To ty už musíš robiť. Dobre. Ty potom čo bereš? Už ti ho nechám. Zdochnem. Nezdochneš. Príde anomália ako mne. Jak budem mať 20. Áno, určite. No ja. A potom prečo tebe sa to stalo? Čo? Prečo tebe sa to stalo? Neviem. No však. Čau. Kamo. Čau. Si najlepší. Čau. Ja idem urobiť. Yes, easy go. Yeah. Yay, yay.
To si rúba, to je Tak, všetko. ide to jednotne, haš. Dobre. Kvarík. Dobre. Vidíte. Dobre. More, ja idem. Yes. Je tu Ron. Yes, a všetci je VIP. A Ron aj ten tam je, aj tento černý. Ive. Tak tu. Tu je dvere. Ja idem do Ron 4. Aj on je vizitor asi. Hej, no on je vizitor. Hej, vizitor. Čau, Ron. Ja idem asi dnu, Markus. Ok. Alebo ne. Čo on však jak... Áno, malo ja je tu, pozri sa na kameru. Hej, no. Uknite sa ľudia. Aj ďalšia anomália, nechaj. Markus, nechaj. Však zatvor, kúkaj, Markus. To je hlavná vec, že ti 20 krát poviem. No dobre, však už vypadne, nikto ťa nenávidí. Každý ťa nenávidí proste, ty anomália, samostná. Idem sa kúkam, že tu ďalšie. Ďalší, neviem. Kúkne ďalší na fotkách. Už iba jeden pacient a budem mať. Tento je v poho? Aha. Ešte kúkne fotku. Ty si teraz mal, nie? Čo? Ty si teraz mal, nie? Hej, Rona. Pozri fotku. To je v pohode. Som štýl. Musím ďalšie robiť. A vlastne to už je posledný. Je. Aj. A budeme mať ľudia štvrtú šiftu. A Ron tu na ne... Tešíte sa ľudia? A Ron tu čaká. Čo? Na Po čo? štvorke. No to lebo on bol vizitor. Aj čo on teraz asi odíde. Neviem, bo on sa modlí ku duchu, vieš? Utrieš ten sliš, čo tam je v chodbe. Aha. Tak. Ale tu je ten Ron. No tu spadá. Yes. A my sme nastavili s Markusom, to je môj pravý server, a my sme nastavili s Markusom toto. Že tu nebude chodiť do tohto. Oh my god! Okienko, joj, nám chýba 6 eurička na okienko Tu ďalšie. je takto. Maxi, kúpiš ďalšie Aha, okienko? okay. Kúpiš ďalšie okno? Ty máš koľko? 184.
ale kúkaj. Flejky. Dobre, Čakáme si 184 iba. Či nemôžem kúpiť si. Čokoláda vlastne. Čokoláda. Skúpiť čokoládku. Koľko to stojí? No to ja si ju kúpim. More, a kúpaj toto okienko. Čakaj. Už nemáš ani na okno. Pekne. Mám 100 senity, kámo. Tam kávu. Pacientovi. Kde? Dobre, ty ho zasím, bo ja si nechcem iné to za senity. To ti neminie? Nie. Nie. Že je toto. Som mal 55 a som sa asi som mal 155. Teraz. Je to anomália? Není. Amanda Makov. To jakého ideš domů? Dva. No ja Chudia, čom sú také malé čísla? No. Ja chcem už 8. Už máme Alebo parázy. šestku. Už máme parázy, Lízer, to je dobré. Hej. Ľudia, ja chcem 6 alebo 8. Abo 7. 6, 7. Vizitor, dobré. Ide asi do 2, ne? Lebo tu je jeden človek. Teraz to robím. Ide do 2? Dobre. Hej. Takže to ja ho tu robím. Full ever. Go. Go to... Zabujkali svetla. Nevadí. Cough syrup a toto termo. Okay. No, ideš. Ty. Ja? Ja som mal teraz vizitora. Jaj. Okay. Bude reálne, že kde pôjde. Yes, ale hore, ja som chcel 6 alebo 8. A ja som mal teraz 7 nedávno na Ja mám trojke. tiež 7. Áno, malý je na 100%, má celé čierne oči. Hej. Oh. Nemáš appointment. Jak si to štúril? Foto... Áno, zober si to, áno. Dobrý. Čo videli to dúfam, aké ste nevideli, no. Ideme teraz, nemôžeme toto. Musíme klikať iba toto, prsty. Môžeme kliknúť ako strubo. Keď ťukneme veľa kostrov, však pacient mŕtvý. Keď ťukne ženu, to je jedno, to nevadí. Ale keď viac, on sa ozvladí. Káva. Dobrá. Health scan completed. Počkaj, tu je. Health scan completed. Health scan completed. Health scan completed. Preboha, tam sú oči normálne, že? Niekto rozbil, neviem, kde kameru. Daj ho oprav. Aha. Vo vôby. Vo vôby, dobre. Drop mi dones, alebo ne? Dajte zjazd vôby. Drop. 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 Koľko si zaskakal? Dvakrát, neviem, na niečo. Hej, no, na nič. Na vzduch.
No! Hej no. Brrr. Mia. Čo, tu kde som ja? Tu som tu. Maxik je tam Mia, Mia. Čo? Z jakých chvíľ sa začali smiať, neviem prečo. Tam je súrika. Súrika! Súrite! No, Preto tu kričím, lebo to lepšie počuť, lebo tu sú mikrofóny. Co? Koľko máš ceny ty? Markus? 64. Ja 89. Ja si dávam kavičku. Aj tu je Ron zase. Hej! Teraz som tam bol. Pomôžeš mi, ty máš viac. Ale ty to rob. Dám jednu. Dobre, 59 už mám. Borí to. Ja mám 82. Ron, čo sa deje? Hej! Ronko, Ponko. Ponožka Ronova. Opravíš običku kameru, plus. Zlovek. Si nechal sviečku ako živák zapnutú? Ale reálne ja som ju asi si nevšimol. Ja som myslel, že to skončí, keď prestanem toto. To prestane celé svietiť. Nemôže ani kus svietiť. Však ja som si to nevšimol, ale ja som myslel, že keď dokončí časomer, že emergencii a tam toto. To vtedy zdechne, neprežije. Ja som myslel, že keď som toto, tak ja som nevedel, že tam je ešte jedna sviečka. To ty robíš, Jona? Jeden kamera down, Markus. Však ja mám običku. Urob lobby. Á, pre Boha, kúkaj. Už dlho je tam. Pre Boha, to čo sa stalo? Odobralo ti 20. Čo je? Ja nie som hladný. Ja som teraz jedol ešte. Takže Koľko máš ceny ty? 57. Ja 56. Daj si toto kavičku. Už 73. Ideš ty. Čo? Ideš ty. Ideme jesť asi. Ty ideš jesť? Si hladný? Ja sa idem najesť. Ľudia... Musím sa čo najvyššie. Urob to všetko. Ešte, a ja pôjdu sa. A ja sa idem ľudia nájsť radšej. A to som hlavný hora. Dúfam, že neprehráme. Však. Maxik, no rob. Poďme sa ti papať. Chceš to na moje miesto? No, musíš povedať, že chceš šalát, chceš čo. Chceš si šalát, Metko? Prosím, či nie? Nie. Ideš papať? Nechceš? Ani hranolky? Maxo, Hranolky chcem. daj si A hranolky. meso. Hranolky si poď. Hranolky alebo zimňakový šalát? Hranolky. Marko si trošku za hranolky. Dobre, ľudia, takže počkajte, dobre. To si odložím a idem sa rýchlo najesť. Tu už dokončím Maxikovi.
Poka ľudia. Čakajte, idem čo?
Ľudia, čo som tu. Som tu, môžete to celé preskočiť, no dobre. Čau, kamo. Tam ešte klub. Osem. Yes. Maxik, mám 8. Prišiel Rafiel. A on má 8. 8 má. No ľudia. Čaute ľudia. Čaute ľudia, dobre? Ideme ešte. Ja som si zrazu pojedol, aj Markus. A ideme zase hrať, hej. Koľko ste čakali, napíšte do komentárov. Hej, koľko ste čakali. Koľko to stačíme bude? Ja 41 minút. Ja 41 minút a 6 sekúnd. Teraz 10 sekúnd. Ja 41 minút a 20 sekúnd. Teraz 30 sekúnd. Ja natočil viac. Ja mám 25 teraz. Srdce. Aj dvojke je takto. Rob aj ty. Ty kokos! No. Ľudia, kúkajte! 0 sekúnd som mal. 0 sekúnd. Jak som dal medkit, bola 1 sekunda. Jak som dal medkit. Ľudia. Prežil, yes. Napínavé. Fú. Ak neotrite slisníky. Marko, že poď robiť dvojku. Ty zrob dvojku. Nie, ja nebudem, ja robím 4. Jaj. Nevedel som. Dvojku. Bandages. Bandaž tam. Bandages. A to je všetko. No. Co Ratil? Jak prichádza doktor? Sme to vypli. To je iba kvôli tomu, lebo anomália tak, vieš. To asi kvôli tomu bude. Ja nemocnica. Dobre. Aha, preto... Ľudia, príde ambulancia. Iba časomery. Robíme najprv iba časomery, dobre? Časomery prvé. Ja idem do 8. Dobre, to ja neviem, jak ty. Kto prvý? Hej, ukážem ti. Či vlastne Critical pacient, kúkame teraz. nikto nebude. 5, 6. Ja idem do romu 6, hej? A Hej. 8! Idem do 8. Tak choď 8, ja idem robiť 7. Dobre. Dávaj, to je ťažké napínavé jak svinia, ja sa bojím. Ivo, drop. Sme to robiť to najrýchlejšie. Bandáž, dávaj bandáž! Nemôže nám zomrieť ani jeden človek. No ešte 2 zomrú a už koniec. Metky dávaj! Nie som dal kostru. No to... Tervo! Kde? Čo? Skalpel? Kde je skalpel? Dobre. Orgán, halo, kde je orgán? Ja som sa tu... 20 sekúnd mám. Eva drops a scissors. Dobre, no poď, bandages. Všetko? Dobre, bandages. Dobre, 4 sekundy. Keď nám jeden zdochne, to je jedno, to je úplne jedno. Nie je to jedno, lebo... Keď 2 to už sme v prdeli. Ja idem do 6. Ja idem na 5. Ale však všetko je kritikál. Není,
Jednotka není, trojka není. Čak ja hovorím o 6. Šestka je, aj No peťka. tak si tam nešiel. A ty? Čo? No tak ja už som tam, ja som robil operáciu poprvé. A však spravil, že idem na šestku, tak idem na peťku. Ja, on ma tu žere! Neviem, on prehrali sme. Jeden zomrel na 6. Poďme inú hru. No ja tam ešte začal žrať, ja som vôbec nevedel, že jaké mám Na akej šište sme zdochli vlastne? Asi na 5. 4. 5 či 4, hej. Ľudia, Ja si... chalani a devčatá, prehrali sme. Dámy a páni, ale. Oka. Ideme gondola. Idem tu. 890, 21, 23, 22. Kontrola na službe. Furt štve. Ja som sa dostal na druhý checkpoint. Hej, ja. Mi to zeka. Idem na basic, Markus. Bliat! Idem na basic, dobre? Bliat! No choď. Ja idem na 100. Ja som na 100 teraz. On to dal na 4. Mňa rozbilo kladivo. Ja som to dal. Sa dostaneš na prvý checkpoint, počkáš ma? Čakaj, už budem na prvý. Bliat! Bliat! Ľudia, ja idem asi 80, 120 dní. Dobre, dal som to. Ja som zdochol na prvom. Bliat! Ja mám viac koľov, než ty som viac profík. Bliat! Keď tento retard do mňa trieskal ako orangután. Ale A však vidíš, čo robí. no tak. Bliat! Poďme. Dobre, batérii, dobre, viem, že to je baterka, viem, čo to znamená baterka. A idem 100. A ja. Brum. Brum, ideme brum. Si za mnou? Hej. Čo? Čau. Počkaj, tu sa stavíš, jo? Pred skladivkou. Dobre, poď, ja idem. Ja to nie, my taký ako rangutani. Ideme tak slovo, a zrazu ty vybuchneš a potom GG. Čakaj ma, ideme spolu. Poď. Chalani a ľudia, zahrajte si to tu. Poď, je to dobrá. Hra. Volá sa Gondola Ride. Na čo? Tak iba napíšte Gondola Ride a poďme go. A nemáme toto premenené, nemáme premenenú cestičku, halo. Nebuchaj do mňa, buchneme. Ty do mňa nebuchaj. On do mňa búcha. Som to premenil. Dobre. Poď. Ja im 200, ja serem na A ja. všetko. Serem na pravidlá dopravné. A ja idem do stonku. Ja som tu dal kamo normálne. Ja idem 215 a ja tu dávam. Nič nerobím, iba idem 215. Mňa nejaký debil do mňa trieskol.
Ale Markus, choď 215 iba. A všetko ti dovolí. Markus, dobre? A ja vám dávam rady. Chalani a dievčatá, vám dávam rady. Že chodte 215 a pôjde vám to ľahko. Dobre, ľudia. Markus, no dávaj, než choď. Choď 205. Je prázdna cesta, nemôžem ísť tie. Jaj. More, kto do mňa trieska? Môže trieskať. Aj, nie, ja to byť. A už netrieska, ne? Už netrieskaš. Netrieskaš, ty retard. To som bol ja, čo som do teba treskal. Dobre. Ja som retard. Nie. Ja som A som skáďou mal vedieť. Ja som retard, keď som bol tam. V tom. Skáde som mal vedieť, keď som mal POV. Ja som first person. Kako, pozri, jak som bol. Tak som bol. Hej. Tak som bol celý čas na POVčku. Som nemohol vedieť, kto si. No fakt, pre 215 pomôže. Som prešiel prvé. Ja Zatiaľ. to viem. Á, má to trasie hore, dole, ježiš. Ja idem 225. Á, Ja som zdochol. Musíš ísť iba 215. Nič nerob. Nič viac, nič menej. Iba 215. no však som nič do 215. Nepomohlo to. Kto trieska do mňa? Ja. Už nebudem. Musím si nastaviť rýchlosť, A ja. vieš? Počkaj, ešte. Oka, už mám 215. Skakaj. Sa trasieme. Nie! Som vykolajený. A ideme pomaličky. Tu ti ich dávam hore, hej. Marko. Čo si tam stál? Mňa vykolajilo. No to si ma mal dať spavnúť. Ja nie tam stať, aby som zdokola ja. Chcem tam stať. Moje. Ja budem s ním. A ja. Sedím. Sa mi to bobo nastavuje. Som nechal tam vláčik na 30-ke. Nikto ho nešoferuje. A už je bucho. Mám nápad. Dám na 100 vláčik. Už viem, že som na prvom checkpointe. Nedáš tam vyskakovať, to ti nepôjde Ale dobre. ja chcem ísť na prvý checkpoint. To ti nedá, to ti neuloží, keď zdochneš ťa dá vo začiatku, čiže to je úplne jedno. Kto za debila do mňa zašli? Neviem, to nie som ja. Aha. Jeden debil ma vybuchol tu retard. Čo bolo v mojom vláčiku a si niečo vybuchol. Si nevybaví retard. Chod za mňa. Ty slabo, ty pomalec. Tak to je pomalý. Tam bol nejaký pomalý debil retardovaný. Pepe, ty si prešiel? Čo? Si prešiel, Pepe? Aký Pepe? Budem ťa volať teraz Pepe. Nie! Budem sa volať Pepe. Neviem. Pepe cukríky. Už je to v pohode, ja už to mením. Môžeš ísť. Vymen to! Není to vymenené. Môžeš ísť, ja to nechcem sa vymenovať teraz. Není to vymenené ani... Také sráčky sa... Ale však oni to nesekajú. Ale ona odišla. Dovidenia, retard. Ale ja to nechcel, ona do mňa sterkla. Ja viem. Aspoň zdochli, tak im treba kravom. To si signál. Musíme ísť tam tým.
Tu poď. Nie, ja tu idem. No to ja idem tým tu. Už sa prepol. Jaj. Nie! Nie, upratovať! Nie! Cúvajme! Ja žijem! Ty si to dal? Chalani a divčata, zadajte si to tú hru, bude to veľmi dobre. Vieš, keď mám povedať pravdu, hrám túto hru až 5 až 20 rokov. Neverím ti. Neviem. 20 rokov. Ja hrám. Však ja som ju našiel. Ja som tady ty hry už hrám. A chodte, vám dám radu 215, chodte vôbec. Ja som to dal. Teraz som išiel 215 a som z dokola to nejde. Ja som to už prežil. Chodte 215 ľudia, dobre? Radím vám fakt A keď nejaký slimak je predo mnou, A to neviem. keď nejaký slimak je predo mnou, čo do mňa cúva jak retard, čo si vie? Ľudia, ale počúvajte ma. Nikto ťa nepočúva. Ja to dám za chvíľu na YouTube, ja si to dám hneď. Neviem. Idem za teba, hej? O, je na jednotke. Jede. Choď, Markus. Však dobre, ja tu... No to choď. Však ale nemusíš zastavovať. Ja chcem tak zastavovať. Nemusíš. A ja chcem. No tak potom budeme sa vybuchovať, to mi to je. Tak nechoď za mňa, nie. No tak ja chcem ísť za teba, bo ty ideš túto furt dopredu. Choď. Čom si ma vybuchol? Tabo, choď. Čo Tak choď? reálne. Však som išiel. Bolo voľno, ty si Chcem ísť po... zastavil. Ja chcem... No aby som prešiel, keby si ma nevybuchol. No to si mal skôr. Však ja, lebo... Ja neviem, že v tých sekunde zastavíš. Nehýbem sa vôbec. Ani nebudem sa hýbať. Kvôli tomu, lebo není cestička. Ja to nemením. Ja. Keď tak si chcel, idem 450. Ja idem 450. Neviem. Som vyklejený. Ja ne. Easy. Ja nič nerobím. Však chodte mi pomaly. Dobre, ja serem. Čo do pekla za slimak tu tlačí? More. Dobre. Ja idem asi musím ísť na iný Len zeke. Ja idem asi najviac limit, či jak sa dá. To ťa vykolaj. Ja som bol raz na 1000, tak som vôbec nemal černou a ma vykolajilo za sekundu. No choď. Ako rýchlosťou ideš? Vidíš? More, choď rýchlejšie. No, Mal si to pohnúť na tento debilný vlak. no to už nejde, však ja som sa vyklujal. Tvoju retardovanú gondolu. Nepadám do vy. Tak a ja padám. Tu jeden rád levituje kamion. Ja som vyklejený. Ľudia! GG. 59 minút! Slavíme! Ľudia! Can't stop.
Meksik, poď ku mne. Ale fakt slavíme ľudia! Slavíme ľudia! Už 59 hodín! 59 minút vidíš. Ale kamo, počúvajte, ľudia, natáčame 59 minút. Ja už hodinu. Čo? Už hodinu 22 sekúnd. Už hodinu! Slavíme, ľudia! Yes! Yes, ľudia! Chutí stará kráva. Chutí stará kráva! Si vykolajený. Vykolajený. Ty si išiel na ten... Ja idem na tento pajín. Ja som na tom išiel. To ťa bude tak celý čas točiť. Hej, ja viem, ja som na tom teraz bol. Videl som ťa. Fajn. Ale je to zbytočné, lebo už sa premenilo trasa. Jeden typek to premenil. Ajaj! Už chápem. Už chápem, kamo. A ja chápem. A to točí, ja jem 40. Ja sa točím. Taký skúkaj. Roztočili sme sa do videu. Hej. Ideme ešte raz? Nie. Ja som skočil z mapy. Ty si sa zabil sám. Nie. Marko. Ja som prežil s tým. Nie. Jem 55. Teraz jem 140. No, Teraz 100. idem 140. Ja idem 150. Ja idem teraz 170. Poď asi 150. Ja idem celý čas také vrum robím iba, vieš. Dobre, som prešiel prvý checkpoint. Dobre, idem 100 teraz. 95. No, dobre, 100. Presne. Uí, dole kopčekom. No, toto už je kus Koľko ťažké. budeme natáčať? Neviem. Warning, do not stop on the red rails. Dobre, mám zastaviť tu. Dobre. Točíme sa. Ideme dole. Kladivko, nie? No, je. Či tu si zastavíme? Dobre. Ľudia, za chvíľu prejdem checkpointom. Ja už som prešiel, ja už som mohol dávno prejsť len. spomal. 80 alebo menej. 65. Ja som sa vykoľal. Dobre, ja toto hru už nejdem hrať. Lebo je nudná. Toto isté robíš. Napíšte do komentárov, že z jakej hry mám nahrať video. Hej. Do komentáru. Aj mne prosím napíšte do komentárov, akú hru mám zahrať aj natočiť ju práve. A už aj... Yes, toto hru som hľadal mukbang, game testing. Takže je. Uvidíš. Čo? Uvidíš. Čakajte. Čakajte! Volá mu mamka!